dopravné oddelenie odboru dopravnej polície prezídia policajného zboru bolo zriadené s cieľom odhaľovania ustanovení zákona o cestnej premávke závažným spôsobom. Medzi najčastejšie a najzávažnejšie porušenia dopravných predpisov patrí porušenie najvyšších, respektíve prekročenie najvyšších dovolených rýchlostí, samozrejme jazda pod vplyvom alkoholu alebo inej návykovej látky a taktiež odmietnutie podrobeniu vyšetrenia na jeho zistenie. Špeciálne dopravné oddelenie má celoslovenskú pôsobnosť. Za 10 mesiacov tohto roka policajti odhalili viac ako 3300 vodičov, ktorí porušovali priestupky na celom území Slovenska.